Do Trenčianskych Teplíc sa opäť po dvojročnej prestávke vrátila obľúbená tradícia, a síce zbieranie vajíčok. Okolo Lípky ústavy sa zišli desiatky detí. V roku 2009 vzniklo rodinné centrum Ovečka v Trenčianskych Tepliciach a my tým, že sme boli mamičky, ktoré boli poskladané z rôznych častí Slovenska a cestovali sme aj po svete, tak sme túto v úvodzovkách tradíciu priniesli aj do Trenčianskych Teplíc. Nemalo by to byť o nejakej viere alebo niečom takom, je to práve o tej radosti pre tie deti a keď nám aj takto krásne vyjde počasie, tak je to spojenie jedno s druhým. V tomto roku je hľadanie vajíčok v Trenčianskych Tepliciach po 10. krát. Po tej dvojročnej prestávke sme tento rok mali pomoc nie len kúpeľov, ale aj mesta Trenčianske Teplice a naozaj sa to zišlo, pretože keby sme mali len toľko vajíčok ako po minulé roky, tak by nám to tento rok naozaj nestačilo. Rozmiestnených bolo tento rok plných vyše 330 plastových obalov z Kindervajec, kde sa nachádzali hračky a potom ešte sa tam nachádzali také špeciálne prekvapenia hračiek, ktoré sa nezmestili do tých Kindervajec, lebo sa nám stáva, že máme aj také väčšie a tie sa nezmestia do tých maličkých, tak potom deti si ešte vyberali z takých. Tie malé hračky boli zložené, kto ich zložil? Niektoré boli zložené, niektoré neboli zložené, niektoré boli zložené deťmi, ktoré nám ich darovali z minulých rokov a niektoré neboli zložené, pretože nie všetci, ktorí zjedia to kindervajce ako čokoládu, tak že si nechajú aj tú hračku. Každým rokom nám účasť na tomto podujatí stúpa. Trenčianske Teplice sú populárna destinácia cestovného ruchu a tých ľudí nie len domácich, ale aj tých mimomestských nám pribúda každým rokom viac a viac. Bolo to super! Čo ste všetko našli? Veľa hračiek. A ešte dostaneme aj vajíčka za chvíľu. Veľmi pekne. Prišli sme z Dubnice a mala Bratislavčanka tiež len sa neužtí vajíčka, tak zbierala kvietky, pupavienky. Ale pozerám, že je celkom šťastná, je tak? Ona je spokojná, ona ešte sladkosti aj tak nemôže. Sme veľmi spokojní a prídeme určite aj o rok. Veľmi dobre. My sme odtiaľ to neni, takže pre nás je to také nové. A odkiaľ ste? Partizánske. Bolo super. Bolo.